Posledný augustový víkend v športovom kalendári patril tradičnej zlaté prilbe SMP. 20 jazdcov z Európy si prišlo do Žarnovice zmerať v nedeľu svoje sily. Práve s 20-tkou na chrbte ako jediný Slovák závodil Jakub Válkovič. Keďže je to voľný pretek, je to vždy komplikované. Treba zosúladiť harmonogramy ostatných kalendárov. Včera, dneska sa jazdí dosť veľa podujatí, ktoré boli limitované. Boli tam nejaké pády, nejaké zranenia pred podujatím. Tá štartovka sa menila ešte pár dní. Jeden pretekár z Maďarska mal dokonca v stredu či štvrtok indikovaný COVID, takže takisto musela byť náhrada. Nebolo to jednoduché. Štartovnú listinu robí tradične už niekoľko rokov pardubický organizátor Eugen Erban, takže bravo, že to boli ťažké 2 týždne, aby to dal dokopy. Jakubovi sa vcelku darilo. Cez cieľovú pásku prechádzal ako druhý, tretí, 9. jazdu dokonca vyhral. Nakoniec nazbieral 11 bodov, čo ho posunulo až do semifinále. No tam už jeho šťastie skončilo. Aj v semifinálovej, aj v opravnej jazde skončil predposledný. Na to, že počas pretekov dostal 3-krát defekt, našťastie až za cieľovou páskou, skončil na peknom 6. mieste. No je to zatiaľ moje najlepšie umiestnenie na zlatej prilbe, ale chcel som dnes trochu viac, no aspoň do toho finále sa dostať, ale v semifinále som pokazil štart a v opravnej jazde mi zase štart vôbec nevyšiel z tej červenej dráhy, takže toľko. Najväčšie zastúpenie na 58. zlatej prilbe mali Česi a Poliaci. No najlepšie v nedeľu jazdil Ukrajinec Marko Levišin, ktorý so 16 bodmi sa prebojoval suverénne do finále. Na štartovú pásku sa vedľa neho ešte postavil Poliak Jelenievský, Chmiel a Kravčík, Slovinec Škoria a Talian Kastaňa. Pri zlatej prilbe sa finále ide na 6 kôl, no v poslednom kole spadol Poliak Kravčík a jazda sa prerušila. Nakoniec sa ale finále neopakovalo a rozhodca udelil technické body, tak ako naposledy prešli cieľovou páskou. V poradí Chmiel, druhý Levišin a tretí Jelenievský. Then we go for the sixth lap. That was terrible and big terrible for us. It's sixth lap. Finálová jazda na 6 kôl je ťažká, nikdy som to nejazdil a hlavne som sa obával o palivo. No a keď spadol môj kolega, veľmi ma to nahnevalo, lebo som si myslel, že sa bude jazda opakovať. No našťastie sa neopakovala a ja som vyhral. Last corner, my Polish guy, it's crash. Then I was angry for him, but yes, we win. Priebeh na začiatku trošku ovplyvnil ten, že začali sme neskôrší tréning, tam sa trošku bolo proste technické problémy s prijazdom sanitky, prišla náhradná, odštartovali sme a potom to už, chvála Bohu, pekne odsypalo a nebolo ich nakoniec ani treba. To je to najlepšie. Všetci odchádzajú domov po svojich a svojimi autami.